Takže čauko, videl vás u nového videa. Tentokrát je to zo serveru Minecraft. Pekne sa som to video natočiť skôr, len mi spadla java. Teraz, aké by na tomto serveru mám s týmto King 36. Máme tu milión píknov, rýchlosť, zhon, pružnosť a odolnosť. Neviem, ten sa je dosť plný, ale mi nie, ale dosť veľa hráčov tu je. Takže práve uploadujem jedno video, neviem sa či už je, 4 minúty funguje. Pekne si šejka. To. A ďalej nestačili, takže on tu má psa. Dobre. Toto je dosť pekné, teraz iba som začal bývať, teraz sme iba kamoši, spýtal som ho, či môžem s ním bývať, toto už asi jeho není. Nie je to jeho. Ja, okej. Hopa. Navřem sa. Špísa. To je Santa, ja som Hulk. Ja taký. Mám dva. Ok, tak ideme hrať. Ja som zavidel, aké veľké sračky. Ja to som až počujem. Prosto. Aha. Nie. No mám tu esku a tak trochu sa nestajem, tak idem... Koníš! No je toto. Okidoki. Ja s ním bývam, takže neviem, čo tu má. O tie veci som teraz dal ja. Beše si dám dal. To je jedno. Ja som to dal. Čo to je to? Toto iba na level 20, nezničiteľný píp. Prepačení. Akože, no takto tu má, no iba na level 20. Takže tu by takto to mal dať. Aj tu na takto. No je to. To bolo super. Aj tak to bolo. No to akože ja zviaj nechcem, čo to je. Nie je to. Takže posiel hru. Dole. No akože dosť pekné miesto. Na dole tu som ešte niečo taký nenašiel. Koniec Diablo kolom, čo? Ďalšia tu každý má aj svoje, aj som nevieme robiť. Čo aj by sa keby si mohol. Okej. Keď to asi je. A čože môžem... Aj si ich čajka, že by si zviešiť. Ďakujem, mama. A video ukážem na ukázaný server Spawn. Ukážem server tu. Epický Spawn.
no jeszcze jakieś to sobie przeczytajcie vy. Nie także wszystko, że dzieje się, to pisze tu jakieś, że home, ja na jeho, jak to było, to jeho taką Supermana, to, Warp, Doli, máte toto, drevo, kameň, uhlie, zlato, železo, iné blbosti, ježdáke bloky, drevo, dýne, ježdáke blbosti, vlna, takže máte fly. No neviem, čo to bolo, čo to je celé vykopané. No vidím. Tu máte železo, tu máte všetky akoby judy. Varp, PvP, PvP. Také. No, také to ešte jeden vchod pridali dneska. Nie, celý tento game. To je PvP 1, to je oveľa menšie. Ono to je Varp mini PvP. A to mini PvP je väčšie než PvP 1. Test taký len také blbosti. No čo to dodali? Toto tu myslím dodali. Tu jeden bod. Neviem to isté. Ešte také tieto príkazy. Ja idem home. Takže ja som chcel iba toto ukázať. Tak, čaute.